Dobrý deň, moje meno je Vincent Buňák, ja som denný doktorant na katedre Ústavného práva Právnickej fakulty Univerzity Komenského, ale cítim sa kompetentný vyjadrovať aj k téme školstva, teda základného a stredného. Moji rodičia sú učitelia, mama na základnej, otec na strednej škole, ich rodičia boli učitelia, teda pochádzam z učiteľskej rodiny a sú z Bardejova, teda z toho regiónu na východ od Banskej Bystrice, ako povedala pani Čurilová. Áno, a ja by som vlastne chcel sa vyjadriť k tej otázke rady školy, pretože naozaj je to veľmi dobre, čo tu zaznelo. Dnes vlastne sa môže stať z riaditeľa politický nominant, pretože mestské zastupiteľstvo spolu s primátormi, so starostami si ho tam vie dosadiť. Ale aj ak by sa vrátila tá kompetencia, alebo teda tá právna úprava, aká bola v predošlom znení zákona, tak myslím si, že by to bolo stále nedostatočné, pretože boli by tam stále len tie tri skupiny. Učitelia, rodičia a zriaďovateľ. Ak nejaký učiteľ dnes chce ísť kandidovať proti riaditeľovi, ktorý už je tam dlhé roky, niekoľko desiatok rokov, aj také máme školy, tak dobre si to rozmyslí, pretože potom ten mobbing a tie všelijaké psychické vydierania sú tam veľmi výrazné. Počúvam o tom, ako riaditeľ potom nedá triednictvo, čo sú peniaze, vlastne zníži počet hodín, ktoré učiteľ mal učiť, teda má ten starý riaditeľ k dispozícii niekoľko nástrojov, ako môže tomu svojmu prípadnému konkurentovi zničiť život, alebo pomstiť sa mu za to, že voči nemu chcel kandidovať. Preto podľa môjho názoru teda dávam na otázku, čo si myslíte o tom, keby bolo v zákone ustanovené obmedzenie funkčného obdobia riaditeľov škôl. Máme napríklad prezidenta, ktorý môže byť len dvakrát po sebe. Máme to aj v iných orgánoch, že je tam obmedzené funkčné obdobie riaditeľov škôl. Samozrejme, ten človek, ktorý by bol riaditeľom napríklad 10 rokov, 2x5 rokov, by sa mohol potom po tých 5 rokoch tam opätovne vrátiť. Ale teda chcem sa vás opýtať na to, čo si myslíte, keby tam to bolo obmedzené na tie dve funkčné obdobia. Samozrejme, nie pri každých, pretože si viem predstaviť, že niekde v dedine, kde majú 200 obyvateľov alebo 500 obyvateľov, tak sa bude ťažko hľadať nový riaditeľ, ale v školách, ktoré sú v mestách alebo v veľkých obciach, si myslím, že by to bolo na debatu. To je moja otázka. Ak môžem ja s vami súhlasím. Ja som 7 rokov riaditeľ a mám totálny syndrom vyhorenia. Takže ja by som sa radšej vrátila na 5 rokov do tých učiteľských papúč priamo medzi deti, aby som potom opätovne mohla dostať krídla. Ja s vami súhlasím. Aj v posilnení kompetencie rád škôl v iných veciach. Než majú tie kompetencie dnes. Pretože mnohým veciam sa dneska iba vyjadrujú, to znamená prerokúvajú niektoré veci. Je síce tiež pravdou, že bez vyjadrenia rady škôl nemôžu ísť niektoré veci na schválenie k zriaďovateľovi, ale je to také vágne opatrenie, poviem to tak. Ja by som ale tú radu školy posilnila predsa len s počtom zamestnancov, pretože tí práve najlepšie poznajú svojho riaditeľa. A dneska naozaj mať tam 3 oproti 4 poslancom mestského zastupiteľstva sa mi nezdá celkom fér. Naozaj by som možno na úkor zastupiteľstva posilnila radu školy o zamestnancov a rodičov. Aj keď som v úvode hovorila o tom, že dve za sebou ustanovenia v zákone sú rozporuplné, tak sa skúste pozrieť na to, čo hovorí zákon a čo hovorí vyhláška o počte tých 11 alebo 5 a tak ďalej členov rady školy. To len tak, lebo nechcem zdržiavať. Takže toľko môj názor. Ja s vami súhlasím. Ja dám hneď priestor na ďalšiu otázku, len sa opýtam, vláda, ty si zdôraznil pred chvíľou, že niekedy je dôležité odstúpiť, aby sme videli celý ten les. Učiteľom sa môže vytýkať, že z toho prostredia školy možno ten nadhľad nemajú. Máš ty ako človek nadhľadu, úplne mimo školstva, výrazne iný názor a chceš nejakým spôsobom niečo iné povedať ako pani Čurilová? Ja som bol 5 rokov členom rady školy ako rodič na škole, kde študovali moje dcery. A veľmi som tam trpel, lebo tie zasadnutia tej rady školy boli absolútne formálne. A jeden problém, ktorý som tam videl, je ten, že tí rodičia, ktorí tam boli, sa často báli, skoro vždy báli nadniesť nejaké skutočné problémy, ktoré by sa tam mali diskutovať, pretože oni majú na tej škole deti a
a ťažko sa tomu rodičovi tam proste vystúpi s tým, že počúvajte, vyučovanie cudzích jazykov na tejto škole je katastrofálne, keď tam má 1-2 deti, ktoré tam chodia a jednoducho, keby tam došlo k akémukoľvek napätiu alebo konfliktu medzi ním a nejakými tými, tam tá angličtinárka môže byť v tej rade školy za učiteľov, on tam je ako rodič a jednoducho cítil som tam, že tam isté veci nefungujú. Potom sa to ozaj iba zvrhávalo na to, že to bolo také formálne. Nemal som pocit, že to funguje dobre. To nemusí byť tak všade, ale hovorím konkrétny príklad jednej školy. Ale to sa týka nielen rady školy, to je možno všeobecnejší problém, že aj Zuzka hovorila, že by chcela, aby hlas rodičov bol všeobecne v tom vzdelávaní silnejší, aby mali viac možností sa k tomu vyjadrovať a neviem čo. Ale vždy je tu ten problém, ako keby, že ako to urobiť, aby tam nebol ten problém toho, že tie deti sú rukojemníkmi v tej škole a ten rodič sa bojí vlastne, alebo nevie, ako má komunikovať, aby tým nepoškodil tie svoje deti. Hej? Neviem riešenie, ale o tomto probléme už som na veľakrát narazil.